Dobrý deň, vítajte pri ďalšom inštruktážnom videu, ktoré sa snaží vysvetliť všetkým priaznivcom stolového futbalu, ako sa stolový futbal vlastne hrá, na čo všetko sa dá použiť. My sme veľmi radi, že opäť máme možnosť vám ponúknuť manuál k tomu, ako na stolový futbal. Máme tu jedličku, sme v lese, trampujeme, stanujeme. A ja mám takú chuť paštiku. A v tomto prípade ale paštika nebude, pretože máme tu originál grill. Tak poďme. Máš hoščiči? Môžem zarímovať? Slovo hoščica? Sa to škvarí. Len pozerám, že mucha má tiež čosi na hlave. Počkaj, muchu otočíme. Panenku opačnú. Ale nie je to mesiarka, takže nám neprekáže, je to náš mucha. Pokiaľ ide o gitarové pesničky pri táboráku, tak ja poznám dva akordy. Jeden je pizdur, Druhý je chodur. a druhý je chodur, presne tak. O, v okolí. Mne to nejde otvoriť. Kokos, len 17. pivo a som nejaký... Nejde mi to otvoriť. Marta, poprosím ťa, otvor mi. Tak, my sa s vami lúčime, pretože nás čaká ďalší tramský spevník. Na dlani jednu z tvých žas. Pozrite, ako sa nám pekne pení tuk na tých našich špekáčkach. Hrajú si písničky tri, co sem ti psal. To ja odpovím, že ťa smažím. Srdce blíž červený řeky